Briden, a gde su svako ragan? Však vidite, že su tu neni. Vidim. A preto sa pitam. Fur negde žbrilaju, kad ih treba na urade. Ja by som si nohy zedral. Kto by už len nepoznal nezameniteľného Jozefa Kronera v roli veselého garbiara z Brezovej sváka Ragana. Vedeli ste ale, že sváko Ragan naozaj žil? V múzeu Dušana Samuela Jurkoviča v Brezovej pod Bradlom sme sprístupnili výstavu Sváko Ragan z Brezovej. Táto výstava je konaná z príležitosti 175. výročia narodenia Martina Lacka, brezovského garbiara, ktorý poslúžil ako vzor k literárnej postave Sváka Ragana z Brezovej. Martin Lacko, hoci ho poznáme teda ako sváka Ragana, vtipného človeka, jeho skutočný životný osud bol pomerne krutý, pretože mu zahynuli v jeden deň obe deti, už v dospelom veku, syn a dcéra. Tie deti, oni predtým, než umreli, boli choré, takže bolo treba chodiť po doktoroch, no a už sa neuživili iba poľnohospodárstvom, tak na staré kolena musel chodiť po tých obchodoch za kšeftom, preto chodil aj po tých jarmokoch a tak sa aj zoznámil s Elom Šándorom. Garbiar Martin Lacko zaujal zrbovského spisovateľa Ela Šándora natoľko, že o ňom napísal trojdielný román. Ten v roku 1976 filmoval režisér Martin Ťapák, ktorý zo zmesi humoru, tradície a zvykov kopaničiarského regiónu, tancov, nárečia, ale hlavne veselých príhod sváka Ragana vytvoril filmový skvost, na ktorom sa zabávame už takmer 50 rokov. V príbehoch sú spomenutí reálni ľudia a miesta z čas života spisovateľa i Martina Lacka, i keď samotný film sa priamo na Brezovej nenatáčal. My sme sa jednu historickú lokalitu vydali hľadať. Bola ňou cigánska osada Kováčikové, ktorá stála vo svahu pod dnešnou priehradou. Sváko Ragan z Brezovej je postava literárna, kde vzorom bol práve spomínaný Martin Lacko, ale sú v nej zakomponované aj príbehy viacerých iných Brezovanov. No a Elo Šándor tie postavy viaceré popremenovával z toho dôvodu, aby podaktori, ktorí by sa tam poznali, aby sa nehnevali. Na Brezovej zlé jazyky tradujú, že viacerí sa tam poznali a viacerí sa aj hnevali, čo ale nebol prípad Martina Lacka. Patrál jeden. Tomu nerozumiem. Veď to jasne píše, že posiela Moráka. Však to je to 1000 striel mu do duše ešte raz spálilo. To mňa tak prosím, na Brezovej volajú, že Morák. Na výstave nájdete cenné prvé vydania románu Sváko Ragan z Brezovej, ktoré vyšli z kníh tlačiarne Daniela Pažického v Myjave, aj originálnu zápisnicu Brezovského garbiarského spolku s menom Martina Lacka z roku 1874. Vtedy sa stal majstrom garbiarského spolku v Brezovej, je tu zapísaný ako Martin Lacko Martinov. Garbiarské remeslo pripomínajú aj garbiarské nástroje, garbiarská kosa a nástroj zvaný štrichovník, ktoré slúžili na opracovanie kože. Dole už vidíte finálny produkt, druh kože, ktorému sa hovorilo futro. Toto futro je spomínané aj v príbehoch Sváka Ragana z Brezovej. Keďže prvé vydania o Svákovi Raganovi neobsahovali ilustrácie, na výstave nájdete vybrané príbehy doplnené o brezovské reálie z miest, ktoré iste poznal aj samotný Martin Lacko. Napríklad príbeh o tom, ako Sváko nechcel nastúpiť do vlaku z Jablonice, pretože na Brezovej nebola točňa a vlak musel jazdiť zadkom dopredu. Ani sa neunúvajte, ľudkovia mojim, na tam nedostanete, ja tomu neverím, mašina není v poriadku, de má komín, de má pec a de dámf. To je poriadek, správa, na tom sa majú stateční ľudia Brezovania voziť. Odplujú si sváko s citom na kilometer. To bol nejaký fajn lapaj, čo vám to takto vyviedel. Chodte vy zadkom obrátený, jak raci, či trafíte na Brezovu. Nesadnem si Kristu ani za vašieho ministra na ten váš vergel. Protestujú rozhorčené sváko a volajú na strinku už vo vozni sediacu. Stará pod dolu, aby ty krk niekde nevykrúteli. Ideme peši na Brezovu.
Každý ďalší protest zo strany Strinky by bol býval zbytočným. Neviem, či sa už dodnes svákl so železnicou zmierili, spýtam sa ich, až ma raz na Brezovu na Karminu zavolajú. Dnešná cesta na sídlisku Dušana Jurkoviča kopíruje bývalé koryto Brezovského potoka. Práve možno v týchto miestach po ľavej strane stal dom, kde Sváko Ragan žil. Ak by ste ale chceli vedieť, ako vyzeral skutočný Sváko Ragan alias Martin Lacko, to sa asi nedozviete, pretože mal k foteniu osobitý postoj. V rodine sa tradovalo, že stričko Lacke hovorieval v brezovskom nárečí, citujem, fotografovať sa nikdy nenechám. Na výstave máme ale fotografiu vnuka Martina Lacka alias Sváka Ragana. No a kto na výstavu príde, tak ešte uvidí jednu fotografiu spojenú so Svákom Raganom. O akú fotku sa jedná? To zistíte jednoducho. Príďte do múzea Dušana Samuela Jurkoviča v Brezovej a správca múzea pán Valihora vám o Svákovi Raganovi z Brezovej porozpráva určite viac. Výstavu môžete navštíviť do 14. apríla. Aj to najťažšie bremeno sa dá zniesť trošku špásu. Nemyslíte? A zdravie! A zdravie! A zdravie! A zdravie! A zdravie!